Potom nie je žiaden problém. Ocko bude šťastný, že sa to skončilo. No, výborne. Už ste sa rozhodli, že RBD áno, skončilo? Áno, je to minulosť. Áno? Je koniec. Kvôli vašim hádam, čo povie Lupita a Jovan. Lupita a Jovany nepovedia vôbec nič. Lupita je vždy na našej strane a Jovan bude tiež. Naozaj super. Jasné? Áno, výborne. Super. Jasné, zoberiete dievčatá tancovať do kabaretu. Asi vieš, prečo nám to radíš, Robert. Čo si povedala? Počúvaj, ty, čo máš za problém? Upokojte sa, prosím ťa, prestaň. Skončite, nepočujete? Prestaňte. Tak sa už upokoj, Roberta, prosím. Súhlasím, násilie, nie, počkaj, počkaj. Áno. Chlapci, chlapci, prepáčte, prosím, ale najlepšie bude, ak odídete, dobre? Áno, bude ale taký je, dobrý, poďme. No tak choďte, choďte, chlapci. Majte sa krásky. Všetko vám pošlem, no, dobre, nemusíte odísť, sa báť. Východ, nech sa páči, samozrejme, len pekne choďte. Čo to robíš? Čo si mu to povedal? Peter! Peter! Nech idú sami! Nech tam ich najlepšie, keď ich teraz odvezie. Nie, zastavte ich, zastavte! Bude najlepšie, keď pôjdu. Áno, najlepšie. No tak sa už obidve upokojte, dobre? A Roberta, prečo dám vždy len na teba? Na mňa? Slečna Fernandézová, myslím, že máme veľa vecí spoločných. A rád by som ťa dnes pozval na večeru, aby sme sa lepšie spoznali. Dúfam, že povieš áno. Ahoj, Bianka. A kam ideš? Ahoj. Čo tu robíš? Vôbec nič, nič nerobím. Super. Tak sa zatiaľ maj. Ahoj. Ahoj. Lola! Bianka, nekrič. Chceš, aby nás objavili? Chceš, aby videli, že chceme ísť dnu? Už si sa načisto zbláznila, čo? Veď ty si mi vravela, aby som ťa zavolala. Ale áno, diskrétne, tak rozmýšľaj. Ale ja som ťa volala asi 10-krát. Volala som ťa asi 10-krát a ty si nereagovala. No, dobre, áno, tak čo? Áno, pôjdeme dnu. Poď, pôjdeme dnu, len poď. Poď. Ach, nie. No tak. Nie, nechcem. Lola. Prosím, prosím. Prestaň. Nie, nechcem. Poď ticho. Poď. Myslím, že chlapci už budú ďaleko. Takže Roberta už môže ísť. Odvezieš ju, Peter, prosím. Samozrejme, pane. Ďakujem. Ďakujem. No, učesí trochu vlasy. Je mi jedno, ako to mám. To je ale, dievča. Ahoj. Ahoj. Nech sa páči. Ďakujem. A kam ideš, Mia? Kam ideš? Odchádza len Roberta. Prosím, sadni si. Sadni si. Ola. Chcem s tebou hovoriť. Potom ťa odveziem do školy. Zasa mi chceš nadávať? Nie, prečo? Nemám ti prečo nadávať. Na základe istých okolností si teraz pod môjim dohľadom. Ale to neznamená, že som tvoj otec. Poznám ťa už od útleho detstva. Stále mi pripomínaš, ako ten čas letí. Takže by som v tvojom živote chcel mať nejaké miesto. Napríklad ako strýko. Nie, to mi nerob. Takto sa nesmej. Nie. Ak si dobre pamätáš, keď si bola malá, kto ti nosil najlepšie darčeky? Ja. A kto bol tvoj najobľúbenejší strýko? Ja. To áno. Áno, v tom máš pravdu. Vždy si mi dával tie najlepšie darčeky a na to naozaj nikdy nezabudnem. A tiež by si nemala zabúdať na to, že nech sa deje čokoľvek, pomôžem ti. Či je tu tvoj otec, alebo nie. Ja budem vždy pri tebe. Naozaj. Mám ťa rada. Takže keď si môj najobľúbenejší strýko a máš ma veľmi rád, pomôžeš mi, aby sa ocko o tých vecičkách nedozvedel ani toľko? No, keď sú to len vecičky, tak sa to nedozvie. Ale keď sú to veci, tak sa to musí dozvedieť. Takže mi pomôžeš ukryť tieto naše hudobné nástroje? Ja viem, že ty mi pomôžeš. Všetko schováme. Ty zober bubny a ja vezmem toto. A na teba tu ostanú ešte nejaké maličkosti. Aha, ďakujem. Mia.
Ty si ale prešibané, dievča. Ale na čo to hovorím? Radšej to schovám. Aj toto. Ty rozhodni, Anita. Musíme začať, ale nechce sa mi. Ani neviem, kde mám začať. Tomás, nech to rozhodne osud. Tu máš? Dobre. Keď padne hlava, pokračujem. Orou nerobím nič. Dobre teda. Do čerta, nemôžeme robiť nič, lebo padol orol, takže to odkladáme. Nešvindľuj. No tak vstávaj. Vieš čo, počkaj chvíľu, dobre? Som opustená. Počujte, dievčatá, čo tu robíte? Vôbec nič, len sme tu... Nič? Sme sa pozerali, prechádzali. Je nič, nič, len som trochu pomáhal Anite s nejakými cvičeniami. Aha, jasné, s cvičeniami. Áno, to mi vieš, musíš predsa robiť cvičenia, aby všetko dobre vyšlo, keď príde správna chvíľa, nie? No tak, Viko, nerozumieš, čo sú to cvičenia? Prepáč, veď ja som vás nejako nechcela vyrušovať. Chcem len niečo na pitie. Áno, prečo nám neprinesieš niečo na pitie, Tommy? Aby si sa naučila, ako sa obsluhuje v takej kaviarni. No, Selina, radšej ti prinesiem sendviče, aby si ešte viac pribrala. Dobre, a čo je na tom zlé, keby to robila? Aha, viem, toto nie je práca na úrovni, všakže. Prečo radšej nie si ticho, nič nehovor. Dobre? A prečo, aby si nevystrašila všetkých ľudí v kaviarni, čo? Naozaj neviem, či majú problém so mnou, alebo s mojou prácou, Tomás. Dobre, prestaňte, dievčatá, prosím vás, nehádajte sa. No tak, my sa nehádame, ale povedz svojej frajerke, nech si s nami nezačína, dobre? Jasné? Moja frajerka. Frajerka? To v žiadnom prípade.